Vítajte opäť po mesiaci v Life Alchemy, klube, kde sa ako tradične pozrieme na to, ako pochopiť, využiť a aktivovať priaznivé vplyvy energie nadchádzajúceho mesiaca pre váš prospech, samozrejme cez techniky čínskej medicíny, čínskej metafyziky a čínskej astrológie. Pozrieme sa na to, ako využiť priaznivé silné časové okná pre váš úspech a prosperitu. Pozrieme sa na to, ako aktivujete priaznivý sektor vo vašom dome, byte alebo kancelárii tento mesiac, ako využijete na úrovni Feng Shui a priestoru tieto silné zóny, v ktorých môžete pracovať, prebývať, robiť dôležité veci, aktivity alebo ich jednoducho aktivovať aj bez vašej prítomnosti. Pozrieme sa na silnú techniku Qi Men Tung Tia, ktorú budeme aktivovať teda ako tradične vašou orientáciou a zámerom, a na konci sa pozrieme na vplyvy zdravotné, teda cez pohľad čínskej medicíny si zase povieme, čo robiť, aby ste zostali v rovnováhe celý ďalší mesiac a aj dlho potom, čo vám veľmi prajem. Čiže pozrieme sa komplexne na tento mesiac z rôznych rovín. No a 5. júna nás začne ovplyvňovať mesiac tzv. Vodného koňa. Budeme pod jeho vplyvom až do 6. júla a bude to energiou veľmi zaujímavou, pretože vodný kôň v sebe nesie istý rozpor vody a ohňa, keďže vieme, že kôň symbolizuje stred leta, najsilnejší yang v roku v zmysle kalendára. Vieme, že v júni máme slnovrat, teda slnko dosahuje maximum, máme najdlhší deň v roku a od tohto bodu už slnko bude slabšie a slabšie a slabšie. Čiže zase tá temnota a jínová stránka bude preberať svoju silu od tohto bodu. Čiže v rôznych tradíciách taoistických, ale aj iných kultúrach sa považoval ten slnovrat za významný bod oslavy svetla, yangu, života a slnka. Slnko ako životodárna energia mala výrazný význam v zmysle aj tejto praxe. A toto je veľmi zaujímavý mesiac aj na také vnútorné vhľady a vnútornú kultiváciu, pretože je to istým spôsobom taká alchymistická kombinácia, pretože tí, čo poznáte, aj praktikovali ste so mnou možno trochu niektoré techniky vnútornej alchymie. Môžete si napríklad pozrieť na YouTube video o prepojení tzv. Vody a ohňa v tele. A táto kombinácia je tomu trošku podobná, pretože prepája vodu a oheň. Keď tomu samozrejme dovolíme. Voda z pohľadu čínskej medicíny reprezentuje obličky, oheň reprezentuje srdce na úrovni našeho tela a veľmi jednoduchou dýchovou praxou, ktorá je spojená s našim zámerom, vedomým dýchaním a pozornosťou, kde presúvame pozornosť na úrovni tzv. Centrálneho kanálu Chongmai v tomto zmysle, prepájame vodu a oheň v tele. Čiže dovolíme, aby voda obličiek hasila srdce a zase, aby srdce prehrievalo vodu. Čiže je to veľmi zaujímavé a voda na nebesiach symbolizuje tú múdrosť, ktorá za pomocou ohňa pod ňou môže sa vypariť do sveta spirituálneho a zapôsobiť tak na široké okolie. Čiže toto je zaujímavý symbol a ešte k tomu sa nám do toho spája ten slnovrat a keď pochopíme túto energiu a poznáme aj hexagram, ktorý sa s touto formáciou vodného koňa spája, tak je to hexagram vetra. A vplyv vetra môže reprezentovať stres, nepokoj, nekľud, zmeny nálad, nepokoj mysle, vnútorný vietor, citlivosť nervového systému, s čím sa spája aj táto yangová voda, ktorá tam je. A tým pádom
aj tento mesiac srdiečko môže byť podráždené, čiže upokojiť sa, prepojiť oheň a vodu a pochopiť silu toho vetra. Nenechať sa tým vetrom odniesť do stresu, nepokoja, nekonečných scenárov, hlavy, mysle a podobne, ale skôr sa ukotviť v tele a pochopiť, že sila vetra vám môže pomôcť dosiahnuť čokoľvek v živote, čo chcete, pretože tajomstvo tohto hexagramu je, že môžete dosiahnuť čokoľvek, čo chcete, ak postupne budete robiť veci krôčik po krôčku. Nebudete si dávať obrovské, síce zámery a plány si môžete dať obrovské, ale treba ich potriediť pekne. K tomu, čo máte, pridáte 20%, dosiahnete 20%, že nezabrzdíte sa nejakým zámerom, plánom alebo víziou, snom, ktorá samozrejme vo vašej realite je nedosiahnuteľná. Hej, povedzme na úrovni financií zarábate, ja neviem, 1000, 2000, 3000 eur a chcete zarábať 20, 30, 40 tisíc. A teraz sa ako, hej, strašne veľa ako sa objaví v tomto procese a môže sa zdať, že to je veľmi zahlcujúci nápad a veľmi energeticky náročné je to vykonať, ale keď sa pozriete na to, kde ste, príjmete ten fakt a pomaličky začnete zvyšovať po 10-20%, čo je veľmi ľahučko dosiahnuteľné, ten príjem, tak už zrazu budete na tej ceste, ktorej chcete byť. A toto je mesiac, kedy je to veľmi zaujímavé si rozobrať, uvedomiť vo vašom živote, pokontemplovať, že akým spôsobom v živote, kde chcete ísť, čo chcete dosiahnuť, lebo tá energia vás v tomto zámere podporí a našou snahou je zladiť sa s tou energiou, ktorá nás presahuje, čiže prichádza v mesiaci alebo v roku. Takže takým štýlom je fajn v tento mesiac rozmýšľať a rozvíjať to, čo ste dlho odkladali. Pretože tento mesiac prichádza tzv. 5 špeciálnych hviezd. Jednou z nich je sila slnka, ktorá je úžasná hviezda. A slnovrat je oslavou slnka. Navyše v tomto mesiaci je to sila srdca alebo jangového ohňa, ktorú môžeme prirovnať k slnku, pretože slnko reprezentuje jangový oheň z pohľadu čínskej metafyziky. Navyše máme energiu ohňa v roku, v tom hadovi, aj v dni v hadovi, čiže je tam veľmi veľa ohňa, bude tento mesiac prítomného. Navyše je to ten kôň je reprezentant silného jangu, ohňa, slnka a navyše vchádza hviezda slnka do tohto celého. Čiže treba si uvedomiť, čo robí slnko. Čiže slnko svieti, dáva energiu života bez toho, aby sa veľmi pýtalo alebo vôbec pýtalo, komu ho dáva. Čiže skôr sa vám oplatí robiť veci, ktoré robíte s najvyšším aj najčistejším zámerom pomoci, bez toho, aby ste očakávali akúkoľvek spätnú väzbu a niečo za to. Ak budete robiť takýto štýl práce, tak sa vám bude nesmierne dariť, pretože tá podpora v zmysle tohto celého zoskupenia, ktoré tam je obrovská. Sila slnka predstavuje symbol hojnosti, vplyvu, je skvelá pre napríklad manažérov, pre nadväzovanie spoločenských kontaktov a podobne. Pre ľudí, ktorí pomáhajú, alebo aj vy, keď chcete pomôcť, tak tú pomoc môžete, ak požiadate tento mesiac, dostať, či už z rovín fyzických, alebo menej fyzických, v zmysle inšpirácie, nápadov a vízií, ktoré ešte keď podporíte cez Chimmen aktiváciu, tak to bude paráda. Ďalej je tam hviezda broskyňového kvetu, alebo hviezda charizmy, atraktívnosti, spoločenských a romantických vzťahov. Čo zase podporuje energia toho koňa, aj všeobecne silného ohňa, ktorá je v tejto formácii, pretože oheň reprezentuje vzťahy, spojenie, lásku, keďže oheň je usídlený v srdci v našom systéme.
Čiže rozvoj takej komunikatívnosti, otvorenosti, vzťahov a prepájaním sa s druhými je super, pokiaľ človek neodletí na úrovni nejakého veľkého stresu, nepokoja a silného očakávania, lipnutia na veciach, ktoré chce hneď. Hej, energia v tomto mesiaci bude spojená s tým, že človek chce všetko hneď. Netrpezlivosť. A netrpezlivosť môže prekaziť celú túto kvalitu, pretože ide presne proti tomu, čo sa nám snaží táto energia povedať. Hej. Vytrvalosť a krok po kroku aj napriek tým silným impulzom, ktoré prichádzajú zvonku a znútra z vašej mysle, sa veľmi oplatí. Čiže trpezlivosť. Trpezlivosť je veľmi dôležitá. A postupná práca. Ďalej tam vstupujú dve hviezdy. Hviezda inteligencie a tzv. Study horse, študijného koňa, ktorá je spojená s perfektným vplyvom na učenie sa nových vecí. Bystrú, jasnú myseľ, citlivú myseľ, chuť učiť sa, napredovať a hlavne aj v kariére a vlastnom biznise, pretože energia ohňa je spojená s niečím, čo není až tak štrukturované zvonku. Hej, a keď si pozriete, že človek je buď zamestnaný niekde, hej, pracuje niekde pod niekým, vykonáva to, čo mu je dané, ale energia ohňa je rebelská. Ide proti systému, chce byť všade, rozplynúť sa. Preto není možno od veci rozmýšľať, ako sa z tohto systému, ktorý vás, ak vás obmedzuje, limituje, frustruje, dostať von. Hej, správny mesiac na rozmýšľanie o týchto veciach. A poslednou hviezdou je hviezda takých pôžitkov, hej, pretože čo sa aj hodí, ide jún, už budú grilovačky, opekačky, ale to si povieme o dietetike na konci, čo robiť a nerobiť hlavne v tento mesiac, aby ste boli v pohode, ale táto hviezda sa spája s takými pôžitkami, jedlom, umením, estetikou, radosťou, čo je aj symbolom koňa, hej, čiže zase to máme prepojený vplyv, prináša tvorivú energiu, pozbudzuje vášeň, napríklad pre kulinárstvo, dizajn, umelecké, kreatívne veci, chuť alebo chvíle prežívania s priateľmi a rodinou. Čiže také spájanie sa na úrovni tých vzťahov, otvorenej komunikácii je fajn. Samozrejme, keďže už aj tak horí silný oheň, tak pozor ešte na to, aby ste neprilievali benzín do ohňa vo forme zaujímavých stimulantov, ktoré sa s týmito oslavami spájajú, pretože to môže byť až excesívne a excesívny oheň není bohvie čo zase. Hej, to je požiar, ktorý potom sa s touto jednou slabou vodou ťažko hasí. Takže na to si treba dať pozor, ale o tom si povieme. Každopádne na úrovni zdravia reprezentuje tá jangová voda močový mechúr. Hej, čiže a sme v divízii vetra v tomto mesiaci. Hej, a navyše celá formácia reprezentuje vietor. To znamená, že ofúknutie meridiánu močového mechúra, hlavne ktorý sa ťahá vzadu na hlave, hlavne na úrovni šie, oblasti šie, to bude veľmi citlivá oblasť v tento mesiac na ofúknutie, seknutie, stuhnutie tej oblasti a možno aj orgán močový mechúr, hej, keď nasajete nejaký chlad silný, tak to bude jedna vec, druhá vec bude spojená so srdcom, hej, a ktorý môže byť veľmi citlivý na tie stimulanty a prepálenie, či už na úrovni stravy, jedla, pitia alebo emócií. Takže s tým budeme takisto pracovať. Potom sú tam dve negatívne hviezdy, takzvaná hviezda prázdnej oblohy. Môže vyvolávať pocity izolácie alebo nedostatočného smerovania, hej, také frustrácie z toho, že to je ešte preto krok po kroku, ako som vravel, a spájať sa. Aj napriek tomu, že vystúpite zo zóny komfortu, treba sa spájať s inými a tento mesiac je na to veľmi ideálny. Čiže rozdeliť veľké sny na menšie realistické kroky a potom je tam ďalšia hviezda negatívneho vplyvu, ktorá môže vytvárať prekážky na ceste, či už v medziľudských vzťahoch, alebo v práci, alebo inde, čiže vyhľadávať pozitívne prostredie a praktizovať vedomú pozornosť k vašemu vnútru, emóciám a neváhať sa obklopiť ľuďmi, ktorí vás
podporujú. Nie vycuciavajú, ale podporujú. Hej? Čiže to je doporučenie v zmysle pozitívnych a negatívnych hviezd, tých pozitívnych je ďaleko viac, navyše prepojenie na úrovni roku, mesiaca je krásne, oheň a oheň, čiže máme veľmi mocný oheň, navyše sme v perióde ohňa, čiže to je jedna vec. Na úrovni roku a mesiaca je to drevo a voda, čiže opäť pekne prepojená energia, žiadne konflikty, žiadne deštrukcie, stagnácie, čiže celkom pekný harmonický mesiac, ale pozor na exces ohňa, ktorý sa tam môže objaviť, čiže ten treba krotiť na úrovni viacerých rovín, či už na úrovni praxe, na úrovni tej múdrosti, ktorú sme vraveli, na úrovni toho, že voda symbolizuje aj vôľu, takú vytrvalosť, také uzemnenie, ukotvenie sa v tele, neuletenie do toho vetra, isté chladenie toho ohňa. Keď chcete chladiť a využívať chladnú stravu, tak teraz je ten správny čas. Teraz v najsilnejšom ohni v roku si môžeme dopriať aj chladné potraviny, zvlažujúce, chladné, ktoré sú nie až tak prospešné v tých jesenných a zimných obdobiach, ale teraz sme v presnom opaku. Čiže v ohni. Takže to boli základné veci. Poďme sa pozrieť na super silné časové okná, ako to vyzerá tento mesiac, ako ich môžete využiť pre váš prospech.